Dopravný podnik plánuje kúpiť 40 nových električiek a 50 trolejbusov. Nákup až 90 nových vozidiel pre MHD v Bratislave bude závisieť od toho, ako sa podarí získať peniaze z eurofondov. Nákup električiek je plánovaný do dvoch etáp. Prvá by sa mala uskutočniť do 22 mesiacov a druhá do 27 mesiacov od objednania. Dúbravka rozmiestnila niekoľko vtáčich napájadiel, aby pomohla operencom dostať sa ľahšie k vode počas teplých letných dní. Misky na reťaziach s vtáčou plastikou sú zavesené na stromoch v 8 rôznych lokalitách. Zapojiť sa môžu aj samotní obyvatelia, stačí, keď počas prechádzky v prípade potreby doplnia do napájadiel vodu. Z chorvátskeho ramena vytiahli telo mŕtvého muža. Obhliadajúci súdny lekár na mieste predbežné cudzie zavinenie vylúčil. Pre zistenie presnej príčiny smrti bola nariadená pitva. Prípadom sa zaoberá príslušné okresné riaditeľstvo policajného zboru. Bližšie okolnosti prípadu sú v súčasnosti predmetom vyšetrovania. Otvorený list organizácie DOCOMOMO Slovensko k budúcnosti domu odborov Istropolis obsahuje závažné, nepravdivé, zavádzajúce a znevažujúce vyhlásenia. Tvrdí to developer Imocap Group, ktorý plánuje na mieste súčasného domu odborov projekt Nový Istropolis. S vyhlásením organizácie, že Bratislava i Slovensko prídu s búraním domu odborov o jedno z najvýznamnejších diel povojnovej moderny, nesúhlasí. Voda z individuálnych studní v lokalitách Mierová kolónia a Nobelová ulica v Novom meste je dlhodobo nevhodná na pitie a osobnú hygienu. Neodporúča sa ňou zalievať ani záhradky s konzumnou zeleninou a ovocím. Na pitie, varenie a osobnú hygienu sa odporúča využívať zdravotne bezpečnú vodu z verejného vodovodu. Nové mesto pokračuje v prípravách na spustenie pilotnej zóny rezidenčného parkovania v okolí Tehelného poľa. Maľovanie vodorovného dopravného značenia však komplikujú majitelia aut, ktorí nerešpektujú krátkodobý zákaz parkovania v čase vyznačovania parkovacích miest. Mestská časť ich vyzýva, aby práce nesťažovali. Ide len o krátkodobý zákaz parkovania, a to v čase od 7. do 15. hodiny. V pondelok 27. júla sa o 18. hodine na nádvorí v Zičiho paláci uskutoční podujatie Dezorient Express Mohamed Šukri v čase omylov. V diskusii s moderátorom Máriom Gešvantnerom sa predstaví prekladateľ Marek Brieška. Na podujatí zahrá rakúska hudobníčka Petra Nachtmanová a ukážky z diela prečíta herec Dušan Cinkota. Vyvrcholením tohtoročného festivalu Dolce Vitae bude koncert výrazného talianského klavíristu Rema Anzovina. Hudobník prichádza do Bratislavy po prvý raz v rámci svojho turné. Jeho solový koncert sa uskutoční v utorok 28. júla o 19. hodine v kostole Klarisiek v centre a vstup je voľný.